Takže na úvod sa vám predstavíme, my sme manželia Marek a Maťka, pracujeme ako osobní tréneri a výživoví poradcovia, máme aj vlastné fitko. No a snažíme sa radiť jednak našim klientom, ale chodíme sem tam aj na také semináre po školách, kde sa snažíme tie naše vedomosti predávať aj takým ľuďom, kde to aj potrebujú, aby vedeli aj svoje detičky usmerniť, ako sa zdravo stravovať. A samozrejme, aby sa vedeli stravovať aj oni zdravo, lebo detičky sú, jak sa hovorí, zrkadlom svojich rodičov, čiže my sa musíme snažiť byť ich príkladom. Dá sa povedať, že táto naša práca to je job snov, je to naozaj veľmi dobrý job. Stačí mať len vzťah k športu, nejaké nutričné tabuľky, ale veľakrát aj veľa trpezlivosti a pochopenia. V podstate my sa stretávame s rôznymi prípadmi a chodia za nami ľudia s rôznymi... Mal som raz jednu takú klientku, taká mladá slečna, a jej som tiež robil jedálniček a po mesiaci sme sa stretli a som sa pýtal, že ako jej to ide a ona mi hovorí, že Marek, perfektné, veľmi mi to chutí, hlavne tá mozzarella je úplne super, akurát, že neviem, čo mám robiť s tou hrudkou, keď to vypijem. Potom som mal klienta, ktorý sa ma pýtal, že potrebuje instantne schudnúť veľmi rýchlo a mi hovorí, že čo mám robiť. A mu hovorím, tak musíš skôr vstávať. A on mi hovorí, tak akože myslíš akože o 5 alebo o 6, a mu hovorím, nie, od stola. Potom sa ma pýtala jedna klientka, že keď som v diete, môžem 100% kozí syr? A ja hovorím, môžeš, ale iba na 50%. Takže my sa snažíme riešiť rôzne situácie, ale dneska sa povenujeme tomu, že vlastne ako to vlastne funguje s tou výživou a prečo sa tým teraz zaoberáme. Ľudia od nepamäti riešili výživu, hej, napríklad ako ju zohnať v prvom rade. Hej, to nám trvalo niekoľko 10 000 rokov. Nie vždy sa to podarilo. Potom neskôr už sme riešili, ako výživu dopestovať alebo domestifikovať a následne spracovať. Hej. To už sme sa posunuli troška ďalej. Neskôr, dá sa povedať, že už od čias Sokrata, riešime, ako výživu pochopiť a zlepšiť zažívanie, aby sme zlepšili naše prežívanie. Hej, a na to samozrejme tým sa zaoberajú rôzni vedci a nutriční poradcovia a my potom čerpáme informácie, ktoré nám oni podávajú. No ale odkedy máme EduPage a školské bufety, tak riešime, čo dať deťom na desiatu, aby ju nedoniesli domov. Nie? To poznáme možno, že viacerí, však v podstate aj my. A samozrejme, dôležité je, aby sme im pripravili také jedlo, ktoré bude nutrične vyvážené, no a aby naše deti nám rastli nielen do krásy, ale aj do múdrosti. Čo sa týka samotnej témy, tak zdravá výživa nie je len také, že ak si myslíme, že dám si dietu na 1 alebo 2 mesiace. Je to dlhodobý a v podstate celoživotný štýl stravovania a preferencie potravín so zameraním na to, aby boli nutrične vyvážené, aby mali nejakú hodnotu, aby to neboli prázdne kalórie. A tým cieľom je nielen zabezpečiť pre jedlo dostatok živín a nutričných látok, alebo len zaplniť žalúdok, ale samozrejme, keď sa stravujeme zdravo, je to veľmi dôležité aj ako prevencia a ochrana nášho zdravia. No a tieto návyky je dobre pochopiteľne pestovať už od útleho veku. Odborníci na výživu, na ktorých aj my sa spoliehame, odporúčajú pri zostávaní jedálnička detí a mládeže dbať nielen na ten typ potravín, ale aj na spôsob spracovania. To je veľmi dôležité, lebo keď mám nejaký karfiol, ktorý je zdravý a ja ho vypražím vo fritéze, už to nie je ono. Hej. Takže treba aj na to dávať pozor, alebo rôzne polotovary a podobné veci. Dneska samozrejme je na trhu strašne veľa potravín alebo takých reklamných kampaní, kde sa tvári, že tá potravina je zdravá, rôzne všelijaké tie ochutené musli, a pritom keď si to rozoberieme na drobné, tak nutrične to je úplne zle. Takže na to treba dávať tiež pozor. Pochopiteľne strava by mala byť pestrá. Mala by zohľadňovať potreby detí, lebo deti nám rastú. To znamená, že im nemôžeme nejak striktne uberať kalórie, naopak potrebujú dostatok kalórií, ale dostatok všetkých živín, aby samozrejme rástli a prosperovali. Nevyhnutnou súčasťou výživy sú aj tie tzv. Funkčné potraviny, to znamená potraviny, ktoré nie sú len na to, že by sme, jak hovorím, dačo dali do žalúdka, ale potrebujeme, aby boli naozaj zdravotne prospešné a sú schopné zabezpečiť ten dobrý zdravotný stav a telesnú, ale aj duševnú pohodu detí, lebo keď sa deti dobre stravujú, samozrejme aj lepšie im to myslí. V jedálničku napríklad by nemala chýbať taká vláknina, to určite poznáte, všade sa o tom hovorí. Tá vláknina je možno, že dôležitejšia, ako si viete predstaviť, pretože ona veľmi priaznivo pôsobí na fungovanie traviaceho traktu a zloženie tej črevnej mikroflóry. A tá črevná mikroflóra má veľmi zásadný význam, ako naše telo s tými živinami potom následne pracuje. No a pre zdravie prospešné tie probiotické baktérie, ktoré vlastne sú vyžívané tou vlákninou, sú rovnako dôležité ako pôda pre rastlinky. Čiže bez toho naše telo neprosperuje.
No a navyše ešte aj slúžia ako na zvyšujú obrannú schopnosť organizmu, aj proti premnoženiu tých baktérií, ktoré by nám mohli potenciálne škodiť. Takisto okrem vlákniny je dôležité zabezpečiť dostatočný príjem plnohodnotných bielkovín, a to ako živočíšneho, tak aj rastlinného pôvodu. Určite možno, že poznáte, že aké tam sú rozdiely. Treba dávať aj, netreba sa zameriavať iba na živočíšne alebo iba na rastlinné. Možno, že niektorí z vás sú vegetariáni, vegáni, samozrejme to je tiež cesta, nie je to vôbec problém, dá sa aj s týmto pracovať. No ale aby sme vedeli, že ako to funguje, tak vlastne medzi živočíšne zdroje bielkovín patrí hlavne mäso, či už je to hovädzie, kurácie alebo ryby. Samozrejme vajíčka, mliečne výrobky ako tvárok, jogurt a podobne, syry nejaké. No a potom tie rastliny, tak to sú hlavne strukoviny, teda cícer, fazoľa, šošovica, hrách, takisto soja, ale aj orechy a rôzne semená alebo také produkty ako quinoa a pohánka, špalda, dneska aj moderný konopný proteín. Taktiež je potrebný primeraný príjem sacharidov, a najmä v tej komplexnej forme, to znamená, že zemiaky, rýža, ovsené vločky, samozrejme aj ovocie a keď chceme dosladiť ten detský život, tak samozrejme nejaký medík tam môže ísť v pohode, ale pozor na sladkosti, tie s mierou a nemusí to byť vôbec na dennej báze. No a takisto aj tuky sú v strave dôležité a tiež podobne ako pri bielkovinách poznáme živočíšne aj rastlinné, je dobré do stravy zaradzovať aj, keď je taká možnosť. Pochopiteľne takisto s mierou. No a ktoré potraviny by sme mali obmedziť? Tak samozrejme všetky tie potraviny, ktoré majú vysokú hustotu energie na tú gramáž a veľakrát sú to, jak sa hovorí, prázdne kalórie. Zhodou okolností sú u detí práve takéto potraviny mimoriadne obľúbené, ale treba na to dávať pochopiteľne pozor, aby nesiahali po týchto potravinách prioritne, ale iba ako doplnkovo, lebo samozrejme nemôžeme zabrániť deťom, aby si dali nejaké čipsy alebo nejaké sladkosti, ale má to byť iba ako doplnok tej hlavnej strave. No a samozrejme je dobré už tie deti učiť, že už keď som v obchode, tak jednoducho do toho košíka sa snažím nedávať veľa udenín. Tie udeniny nie sú dobré a veľa takých potravín, kde sú konzervanty, polotovary a podobne. Klasické tie sladkosti a už vôbec nie tie zafarbené sladkosti a tak ďalej. Ano. Takže už v obchode sa začína to, ako deti učíme, že čo by mali vlastne preferovať v strave. No, čo sa týka výživy. Čo je to vlastne výživa? Výživa je zjednodušene povedané, že to, čo jeme, aby sme žili. Hej? Ale samozrejme nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme nesedeli pred telkou s prázdnymi rukami a ústami. No, aj to je možnosť. Odborne vzaté, ale ako nás učia naši učitelia, je výživa súbor biochemických procesov, ktorým si naše telo získava z vonkajšieho prostredia, či už organické alebo anorganické látky, na to, aby sme zabezpečili všetky naše funkcie. No a samozrejme je to aj nauka o stránkach látkovej premeny alebo výmeny, teda o príjme živín, ich premene a využití v organizme. No a povieme si, o aké živiny ide. Ja som už niečo naznačil v úvode, ale teraz si to troška rozdelíme. Prejdeme to rýchlo, aby som vás veľmi nezdržal a prešli ku tej praktickej časti, ale je dobré, keď vieme, že o čom sa rozprávame, aby sme už pri tých potravinách vedeli vyhodnotiť, čo v tých potravinách je a čo vlastne potrebujeme a čo hľadáme. Takže tie živiny môžeme rozdeliť na makronutrienty a mikronutrienty. Makro je samozrejme to, čo je veľa, to znamená, že príjmame ich v desiatkách alebo stovkách gramov na deň, v tých extrémnych prípadoch, ktoré ale predchádzajú extrémnym premenám aj v kilogramoch na deň. No a mikronutrienty, samozrejme, to sú mikro, to znamená, že tam sú mikrogramy alebo niekedy ešte aj menej na deň. Medzi makroživiny počítame teda, jak som spomínal, bielkoviny, alebo môžeme ich volať aj proteíny, sacharidy alebo uhľohydraty alebo cukry. No a tuky, to znamená, že lipidy alebo mastné kyseliny. To sú tri základné makroživiny. No a mikroživiny, to sú najmä vitamíny, minerály a stopové prvky. No, povieme si niečo o tých jednotlivých makroživinách, znova, aby sme vedeli potom, keď si budeme ukazovať tie potraviny, kde ich nájdeme v takom naozaj výdatnom množstve a ktoré potraviny na základe toho preferovať. Čiže bielkoviny sú deti samozrejme to, čo je biele, čiže biela ryža, biela čokoláda, biele pečivo, alebo nie? Jasné, není to tak samozrejme. V skutočnosti bielkoviny, respektíve proteíny sú prírodné látky, ktorých základ tvorí jeden alebo viacero reťazcov tých aminokyselín pospájaných nejakými peptidovými väzvami. Potom, keď tie bielkoviny stravíme, rozdelia, natrávia
a naše telo tie aminokyseliny jednotlivé vstrebáva, no a potom s nimi pracuje, hej, a využíva ich na to, čo treba. To znamená, že či už slúžia ako stavebné látky, hej, čiže budujú sa z nich svaly, ale aj enzymy a rôzne hormóny. To znamená, že sú veľmi dôležité. Sú dôležité aj pre imunitu, bunkový cyklus, hej, a tak ďalej. Zdroje bielkovín, takisto, jak sme už si na začiatku povedali, delíme na tie živočíšne a rastlinné, to sme si už hovorili. No ale podľa odborníkov majú vyššiu hodnotu živočíšne bielkoviny, ale ako vravím, pokiaľ niekto je zameraný akože na vegánstvo alebo vegetariánstvo, vôbec to nie je problém, dá sa aj s tým pracovať, len tam treba potom tie množstva troška navyšovať, alebo hlavne tie kombinácie, aby sme dosiahli ten ideálny alebo ten optimálny aminokyselinový profil, ktorý vlastne naše telo do seba dostane, aby sme mali všetky aminokyseliny, aj hlavne tie esenciálne. No a jak hovoria niektoré deti naše, to, či je lepšia šošovica alebo fazuľa, je prdenie proti prdeniu. No a ja som proste iný, jemem proteíny, hej, lebo my športovci sme na tých proteínoch odchovaní, hej, ale pre vás bežných ľudí to nie je až také, že musíte ich v takom množstve jesť ako športovec, lebo športovec ich potrebuje naozaj veľa na regeneráciu, ale detičky takisto rastú, hej, takisto potrebujú na svoj rast tie proteíny, čiže pre nich je to veľmi podstatné. Tak, ako som vravel, či už je to rybky, mäso, alebo mliečne výrobky, alebo vajíčka, alebo strukoviny, treba to kombinovať, musí to byť pestré. A ideálne je robiť to tak, my si to potom aj nejaké navrhy dáme, aby to tým deťom aj chutilo, aby to nejedli na silu. No, ideme ďalej, sacharidy. Čo sú to sacharidy? Sacharidy, respektíve cukry, sú také mňamky, ale sú to v podstate takisto organické zlúčeniny zložené z uhlíka, vodíka, kyslíka. Takisto ich delíme na viacero podskupín, monosacharidy, čiže to sú také tie jednoduché, glukóza, fruktóza, to sú napríklad v ovoci alebo ten med, oligosacharidy, laktóza, sacharóza, maltóza a na polysacharidy, čiže celulóza, škrob a glykogén. Glykogén to je náš zásobný cukor uložený u nás v pečení a vo svaloch. A z toho vlastne to telo potom vie aj z tých zásob glykogénu čerpať, pokiaľ potrebuje nejakú energiu. To znamená, že keď nemáme zvonku, tak vlastne telo siahne potom glykogéne. No a hlavnou funkciou sacharidov v organizme je, že slúžia hlavne ako zdroj energie. Čo je síce super, lebo potrebujeme to pre svalovú prácu a samozrejme detička aj pre činnosť mozgu, hej, ale vysoký príjem sacharidov, najmä tých jednoduchých, pre organizmus není veľmi žiadúci, hlavne samozrejme, ak tento príjem není sprevádzaný adekvátnym výdajom, že keď to nevydáme. Lebo potom tie sacharidy sa nielen ukladajú do glykogénu, čo by bolo fajn, ale aj do tuku a samozrejme, čo je veľmi dôležité, sacharidy sa delia podľa glykemického indexu a to nám hovorí, že ako rýchlo sa sacharidy trávia a vstrebávajú. To znamená, že tie jednoduché sacharidy pochopiteľne majú vyšší glykemický index pravidla a zvyšujú vylučovanie inzulínu, čo je hormón zodpovedný za reguláciu cukru v krvi. A to, pokiaľ veľmi často dráždime, tak potom môže dochádzať ku nejakým rôznym metabolickým poruchám a to určite nechceme. Hlavne, ak je tam nejaká genetická dispozícia, treba na to dávať veľký pozor. A tým jednoduchým cukrom sa troška viac vyhýbať. Na druhej strane, ak som vravel, tie komplexné sacharidy sú potrebné. Komplexné majú tú výhodu, že sa pomalšie trávia, nezvyšujú tak inzulín a skôr ich telo dokáže spracovať jednak ako energiu a jednak uloží ako vo forme glykogénu, keď ich bude potrebovať v budúcnosti. No, sacharidy daj si i ty, keď chceš byť ozaj celkom sytý. Vlastne do sacharidov sa vieme celkom pekne zasytiť. Čiže majú samozrejme tam rolu v tom jedálničku, ale treba dávať pozor na to množstvo. Samozrejme, keď je nejaké dieťa športovec a vydá, tak netreba šetriť na tých sacharidoch. Treba dodať dostatok energie, aby nebolo v deficite. Tuky. No, tak jedna moja klientka hovorí, tuky sú hoveda, ktoré obaľujú moju inak peknú riť. Ale inak sú to takisto také štruktúry, to, jak som vravil, treba z jedného aj z druhého zdroja to nejak kombinovať. Zase odborníci hovoria, že skôr tie rastlinné sú pre nás priateľnejšie, čiže skôr na to sa orientovať, ale je dôležité či sú nasytené alebo nenasytené. Pochopiteľne nenasytené neveria, ale to nie ide o to. A ďalej, ale jednoducho tie nenasytené sú výhodnejšie pre nás. A potom transtuky, to sú také zlé tuky, ktoré vznikajú pri niektorých procesoch, napríklad keď sa robia nejaké polotovary alebo nejaké výrobky, tak veľa transtukov tam obsahujú a to my nechceme. Tuky sú jednak zdrojom energie, v podstate dvojnásobne viac energie majú ako sacharidy a sú súčasťou všetkých bunkových membrán.
Je dôležité, že sa v nich rozpúšťajú dôležité vitamíny, ktoré potrebujeme my aj deti pre rast a vývoj, Ačko, Dčko a Ečko. Takisto obklopujú a chránia dôležité životné orgány a chránia telo pred stratou tepla. Daj si iba trocha tuku, keď chceš mať kocky vždy na bruchu. Na to treba dať pozor, lebo tuk, ako som hovoril, má dvakrát toľko energie ako sacharidy. To znamená, že keď to preženieme a jeme veľa tučných jedál, samozrejme nie je to dobre. Tuk sa nám ukladá okolo brúška, čo by nebolo až taký problém, to je iba estetika. Ale horšie je to, že v neskoršom veku sa nám ukladá do ciev a okolo orgánov a to potom môže robiť ťažkosti zdravotné. Čo sa týka tukov, tak špeciálna taká kategória sú esenciálne mastné kyseliny. To sú, možno, že to určite poznáte, omega-6, omega-3 mastné kyseliny, ktoré ľudské telo si nedokáže vytvoriť a je nútené ich získavať v potrave. Jednak slúžia na produkciu chemických prenášačov, ale sú potrebné samozrejme aj pre normálny rast buniek, metabolizmu samotných tukov a cholesterolu ako takého, pre zdravé cievy, zdražlivosť krvi a činnosť mozgu. Majú takisto blahodárny účinok na pamäť a udržovanie dobrého duševného zdravia, čiže je dobre ich do tej detskej stravy doplňať. Samozrejme, najviac omega-3 je v rybách, čiže ten rybí tuk, čiže tučné ryby, ako napríklad losos, sleď, makrela alebo sardínky by mali byť, neviem, či na dennej báze, ale minimálne obdeň nejakým spôsobom zabezpečené pre tie detičky. No ale nájdeme ich aj v semienkach ľanu, konope, vo vlaských orechoch. Zase omega-6, tých zvyčajne zjeme viac ako tých omega-3, čo nevždy je dobré, ten pomer by mal byť vyvážený, ale tie sú dôležité a tam tie sú napríklad v zelenine, ovocia a samozrejme orechoch, to určite poznáme, v rôznych semiačkách a tak ďalej. Treba aj tie orechy zaradzovať do tej stravy, ale takisto všetko s mierou, jak sa vraví. Áno. Je nie dobre, keď dieťa tam zje pol kila arašidov, to samozrejme už nie je zdravé. Áno. Omega sú mega proste, takže to tak. No a potom tie mikronutrienty, to sú tie maličké vitamíny, minerály, ale sú veľmi dôležité, napriek tomu, že sú maličké, zúčastňujú sa takmer všetkých biochemických reakcií, podieľajú sa na metabolizme tých, samozrejme, cukrov, tukových bielkovín, čiže tých makronutrientov, posilňujú imunitný systém, a odstraňujú únavu a tak ďalej. Sú dôležité pre krásu a duševnú pohodu. No a toto si len rýchlo prejdeme, možno, že to poznáte, ale nechcem vás tým nejak extra zdržiavať. Vitamíny skupiny B-komplexu, potom sú dôležité samozrejme pre ten metabolizmus tých živín, vitamín E, C-čko vitamín, to všetci poznáte, keď je niekto nachylný na nejaké nádchy alebo nachladenie, je dobre to C-čko tam doplňať. Ideálne je samozrejme preferovať také vitamíny, ktoré sú z prírodných zdrojov. Čiže dôležité je zabezpečiť ich v prvom rade v strave. Pochopiteľne to všetci vieme už zo školy, ale treba to stále opakovať a treba to naozaj aj v praxi riešiť. Zelenina, ovocie. To by malo byť na dennej báze. Na dennej báze a netreba na tom šetriť, pretože takéto vitamíny sa oveľa lepšie organizmom využívajú, ako keď dáme niečo umelé. Samozrejme, už keď je nejaký deficit, tak je dobre tam potom šupnúť aj nejaký vitamín z lekárne. Ale preferujeme samozrejme hlavne vitamíny zo stravy. Tak sme už spomínali skôr, vitamíny sa delia na rozpustné tukoch a vo vode. Tukoch vitamín A, Dčko, Ečko, Kčko. Tieto si dokáže telo uložiť do zásoby. To vydrží aj niekoľko mesiacov. Čiže ich príjem by mal byť pravidelný, ale telo s tým vie nejak pracovať. Ale na rozdiel od nich, rozpustné vo vode, čiže to Cčko, B-komplex, my potrebujeme na dennej báze príjmať. To znamená, práve preto sa snažíme to ovocie, zeleninu dať každý deň. No a samozrejme, nejaké tie celozrnné výrobky, kde tiež nájdeme tie vitamíny, tie Bčka v ovsných vločkách a podobne. No a to je k tým vitamínom. Minerálne látky, to sú zase tie minerály, ktoré vlastne potrebujeme na to, aby nám fungoval nervový systém a ďalšie všetky pochody v organizme. Organizmus negatívne ovplyvňuje ich nedostatok, ale zase je zbytočné ich nejak extra doplňať v nejakých tabletkách. Možno s výnimkou nejakého horčíka, keď niekto potrebuje nejaký vápnik, ale znova, vždycky je rozhodujúce mať dostatok zeleniny a ovocia, vtedy vieme, že máme zabezpečený dostatok tých minerálov a vitamínov, či tých makronutrientov. Čo sú nevyhnutné, zinok, selen, jód, železo, síra a tak ďalej. Jednak preto, aby sme mali tú rovnováhu v organizme tých tekutín, a jednak pre ten nervový systém a podobne. No, vlákninu sme si už spomínali.
a získavame to z potravy. Napríklad tomu, že tá vláknina nie je vôbec straviteľná, telo ju nevie rozložiť, tak je veľmi podstatná práve preto, aby naše čreva fungovali tak, jak majú. No a tam som opísal to, že čo nám hovoria odborníci, že u dieťaťa sa stanoví množstvo vlákniny tak, že vezmeme jeho vek a pripočíta sa 5. Čiže 4-ročné dieťa má zjesť aspoň 9 gramov vlákniny. Hej? 10-ročné 15 gramov. Hej? A na to sú aj také nutričné tabuľky, kde si vieme pozrieť dneska už veľmi jednoducho, koľko vlákniny jednotlivé potraviny majú. Ale znova hovorím, pokiaľ budeme mať dostatok zeleniny, ovocia a nejakých celozrnných výrobkov, malo by to byť celkom pohodlne zabezpečené. Takže tak, ako je uvedené, zdroje vlákniny. Takisto máme buď vlákninu, ktorá je rozpustná alebo nerozpustná a treba obidva druhy doplňať. Čiže rozpustná, to sú hlavne tie spomínané strukoviny. Strukoviny, ako sme hovorili, sú aj zdrojom bielkovín, ale veľmi dobrým zdrojom aj rozpustnej vlákniny. Čiže hrách, sojové boby, fazuľa, ovoc, žito, jačmeň. A samozrejme tie ovocia, rôzne jablka, banány a tak ďalej, rôzne bobuľové ovocie. Zelenina, pochopiteľne, to všetci vieme, brokolica, mrkva, koreňová zelenina, ale aj zemiaky. No a potom nerozpustná vláknina, ktorá je takisto veľmi dôležitá, to je práve v tých otrubách, orechoch, tých semenách a niektorých druhoch zeleniny a v šupkách niektorých druhov ovocia. Vláknina má dobré vlákna a pre zdravie je dobrý základ. No, toto tu mi asi Markus dačo pomiešal. Ja? No, ale toto nie je zelenina. Ale je na... A toto určite nie je ovocie. Markus si mi tam dačo robil? No určite nie. Toto tak nebolo. No, toto už je lepšie. To už je lepšie. Dobre, čiže tu som odfotil nejaké naše jedlá, čo si bežne my doma robíme, hej. To znamená, mám tam nejaké mäsko, paradajky, uhorky, na dochutenie horčica. Musíme to robiť tak, aby to bolo, my sa snažíme robiť veci jednoducho, ale chutne, hej. Toto sú len také nejaké príklady. Tu je nejaký mix zeleniny, troška mäska tam je, ale je tam aj hrášok, hej, kukurica, aby to nebolo také, že suché. Hej. Deti to musia mať tam nejakú aj šťavičku. Samozrejme, vajíčka sú nevyhnutná vec. My z nich robíme aj takúto omeletku. Ja mám aj tú takú vzorku tej omeletky, keď by niekto chcel ochutnať. Väčšinou tam dávam hrášok, nejakú mrkvičku, cibuľku a tak ďalej. Ja robím z toho takú omeletku. Je to veľmi chutné, veľmi vydatné, vďačné a rýchle. Toto kľudne môžu mať detičky aj na 10. Tu máme taký vok, kde je kuracie mäsko a zase zelenina rôznych druhov. Hej. My sa snažíme ku všetkému nejaký druh zeleniny dať. Hej. Tu máme nejakú príklad 10. Hej. Mám tam nejakú mozzarelku, grécky jogurt. Kľudne môže byť ochutený pre detičky. Hej. Jablčko, vajíčka. Tá mozzarella je fajn. Nie každému možno chutí, no ale neviem, čo robíte s tou hrudkou, keď to vypijete síce, ale je to dobrá vec. Špenát my kupujeme taký mrazený a keď tam je aj troška smotaný, nič sa nedieje. Hej, aby to deťom chutilo. Hej, podstatne, aby to chutilo, lebo ten klasický špenát je dosť taký horkastý. Hej, čiže my sa snažíme to tak dochutiť, aby to bolo chutné. Zemiačky, mäsko. Hej. Mäsko my nevyprážame. Hej. Ideálne je to robiť nejak na prírodno, ale stále sa hrať s tými koreninami, dochucovať to tak, aby to detičkám chutilo, aby to malo nejakú šťavu. Máme takú misu, kde sme mali nejakého lososa. Toto je síce losos, ktorý on je veľmi kvalitný, ale nie je ľahké ho zohnať. To znamená, že my sme použili surový, ale je lepšie samozrejme to teplne upraviť. Paradajky, nejaký ten špenátik, tam je huby. Potom my sme to dávali zapiesť v tom skle do rúry, ale je to naozaj veľmi, veľmi chutné. Ale je to pestré proste, majú to dedičky rady, keď je niečo pestré a farebné. Hej. Tam je nejaká rybka s brokolicou a karfiolom. Takisto opečieme to, ale neutopíme to v oleji ani v masle. Ale jasné, že troška masielka tam dáme, ale není problém. Už keď napríklad robíme teplnú úpravu, tak používame skôr rýžový olej, ktorý znesie viacej. Treba ho používať skôr do nejakých zeleninových šalátov alebo do takýchto jedál. A na vypražanie alebo na teplnú úpravu olivový olej není veľmi vhodný. Skôr preferujeme napríklad ten rýžový olej, ten sa tak celkom dobre osvedčil. Tu máme nejaké zemiačky, zase kuracie mäsko, kapustička. Hej. To je taká naša tá klasika. No, takže to je toľko ku tej teórii. Teraz by sme mohli pozrieť na nejakú tú prax. Veľakrát pomáha to, že